Pozdravujem priateľov zeleného jačmeňa. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá postihuje mnoho ľudí, anémiu, teda nedostatok krvi alebo červených krviniek. Anémia sa môže prejavovať únavou, slabosťou, závratmi, bledosťou kože. Jej príčiny môžu byť rôzne. Môže súvisieť nielen s nedostatkom železa, ale aj s funkciou tráviaceho traktu a schopnosťou organizmu prijímať a využívať živiny. Pri podpore krvotvorby a zlepšení kvality krvi nám môžu veľmi pomôcť chlorela a zelený jačmeň. Chlorela je známa svojim obsahom železa, vitamínov skupiny B a folátov, všetko, čo telo potrebuje na tvorbu červených krviniek. Klinické štúdie ukázali, že pravidelné užívanie chlorely môže prispieť k zlepšeniu hladín hemoglobínu, najmä u ľudí, ktorí majú zvýšené nároky, sú fyzicky alebo psychicky vyťažení. Okrem toho chlorela obsahuje antioxidanty, ktoré chránia krvné bunky pred poškodením a podporujú celkovú regeneráciu organizmu. Zelený jačmeň je bohatý na železo, minerály a vitamíny, ktoré sú dôležité pre krvotvorbu a správnu funkciu organizmu. Obsahuje aj enzymy a antioxidanty, ktoré podporujú pečeň a tráviaci systém a práve tieto sú kľúčové, keď hovoríme o vstrebávaní živín z potravy. Je dôležité povedať aj to, že tieto rastlinné doplnky nie sú liekom, ale podporou zdravého tela. Môžu byť skvelým doplnkom pri prevencii. V mojej praxi používam aj prístroj Oberon System Quantum, ktorý dokáže meraním energetických stavov klienta často odhaliť, či anémia náhodou nesúvisí so stavom tenkého čreva, pretože tenké črevo je zapálené, je tam enzymatická nedostatočnosť, je tam zápal, zle sa vstrebávajú živiny a mnohí klienti, ktorí majú v takomto stave tenké črevo, majú práve citlivosť na nálepok, na pšenicu, ktorá zhoršuje vstrebávanie živín a prispieva k chudokrvnosti. S pomocou Oberonu vieme odhaliť tieto blokády a cielene podporiť trávenie a krvotvorbu tak, aby telo mohlo prijímať a využívať všetky potrebné živiny. Vždy sa snažím klienta s anémiou presvedčiť, aby neváhal a začal s pravidelným užívaním zelenáčov. A zatiaľ vždy som mala od tých, ktorí boli svedomití a počúvali tie moje rady, dobrú spätnú väzbu. Takže ak pociťujete únavu, slabosť alebo máte opakované problémy s krvou, skúste sa pozrieť na podporu krvotvorby cez výživu, kvalitné rastlinné doplnky a v prípade potreby energetické terapie, ktoré pomôžu nájsť príčinu vo vašom tele. Vaše telo vie, ako sa uzdraviť. Len mu treba dať správne podmienky a podporu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a prajem vám, aby vaša krv a vaše telo boli vyživené a zdravé.